Čo šiltou, kar? Wow. Gangsta. Čo ty, toto more, spacakou, kar? Spacakou. A čo, panové? Dobre, ty povedz. V vode. Mám zajebať taký, že konec. Nič. Na fetovanie ešte od rána, Big More, ktoré som mu ujebal. Sa nespej. Aj na teba dojde. Ja ho nemám. Ja ho nemám, má ho číslo 10, ne?